Toto miesto vyzerá dobre. Žiadne stopy po nakazených. A čo tam ten? Ten je neškodný. A to mi je divné. Aj mne. Dobre, kde je tá voda? Tam hore je čistejšia. Dobre, tak ja idem tam. Dávajte bacha. What's in your head? What's in your head? Zombie, zombie, zombie. Hey, hey, what's in your head? What's in your head? Zombie, zombie, zombie. Hey, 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 zombie. Čauko, oci, akurát sa idem po veci domov. Potom sa stretneme na chalupe. A počúvaj, ja sem taký je problém, že výpadovka na Moldavu je zavretá, tak daj už vymyslím, jak sa dostanem domov. Dobre? Dobre, dobre, rozumiem. Aha. Hej, hej. A tak počúvaj ma sem, do Blavy určite nepôjdeme. Proste pôjdeme na chalupu a tam prečkáme tých pár dní, pokiaľ sa situácia neukludní. Jasné? Počúvajúci, budem musieť končiť. Čauko, potom sa vidíme na chalupe. Pichol som sa do prsta. Počkaj, po vaku mám odres. Mami, halo, kde ste? My sme s Nikom doma a naháňal ma práve nejaký újo, proste bol úplne celý zakrvavený a... Nie, nikto po nás neprišiel. Halo, mami, halo, nepočujem ťa, mami.
Zase to bolí. Nechcem byť jednou z tých vecí. Budem jedna z nich. Zoberiem Nika preč. Dobre. Zase to bolí. The girl is on fire. Looks like a girl, but she's a flame. So bright she can burn your eyes. Better look the other way. You can try, but you never forget her name. Niko, poď sem. Ostan tu pri sestre. Dobre? Halo Mike, si tam? Konečne. Kde si trčal? Stratil som signál. V dedine vás už čakajú. Vážne? Tak to je super. Keď všetko pôjde dobre, tak do mesiaca sme tam. Dobre, odkážem to. Tak začal. Dobre. Maj sa. She's just a girl and she's on fire. Urob to ty, ja nemôžem.